No, mesto každoročne opravuje jednak výtlky a jednak také horšie úseky ciest a chodníkov. Aj tento rok samozrejme, ešte kým pán primátor bol zdravý, tak bolo rozhodnuté a vyčlenená bola suma v rozpočte na asfaltovanie a na opravy vlastne ciest. Takže určite tento úsek, ani sa minulý rok, my sme vedeli o tom, že nie je v dobrom stave, ale ani sa neopravoval v tej etape minulý rok, pretože sme vedeli, že ešte sa musí dobudovať bytovka a ešte tam budú chodiť ťažké mechanizmy. Takže tento rok určite táto cesta opravená bude. Nebude to celé, že aj tie miesta, ktoré sú slúžia ako parkovacie plochy, ale ten stred pozdĺž tých dvoch bytoviek bude určite opravený. A ako, nemyslím teraz technológiou, ako, ale pýtam sa na to, že či budú len zaplatané tie najväčšie diery, alebo budete robiť súvislý... Išlo by tam o sfrezovanie asfaltového krytu, hej, potom by mal byť nejaký spojovací nástrek a asfaltovanie. Čiže nový súvislý koberec, povrch, ako áno. Sa to tomu hovorí. Takisto je v pláne vybudovanie tej spojovacej cestičky od poza koob jednotu, poza predajňu, kde cesta ani nikdy nebola. To je taká spojnica medzi Fraňa Kráľa a Kľakovskou, takže je k tomu spracovaná projektová dokumentácia. Takže toto by sa tento rok malo tiež robiť. Treba pre divákov povedať, že cesta nikdy nebola ako naprojektovaná oficiálna. Ona tam síce vždy bola vybudovaná, ale na papieroch nikdy nikde nefigurovala, neexistovala doteraz. Hej. Takže toto idete vysporiadať. A čo tam vlastne? Len papierovo sa to ide vysporiadať? No nie, urobí sa nová cesta s podkladom, s chodníkom, so všetkým, čo k tomu patrí. Hej. Takže bude to... Konečne riadna miestna komunikácia. Mm-hmm. No a ďalej by sa mala ešte z takých väčších zákaziek opravovať ulica Februárová, ktorej tiež povrch je v dosť zlom stave, teda vo veľmi zlom stave. No a ešte by sme robili vlastne príjazd k základnej škole počas prázdnin, keby sa nám podarilo. Tam je tiež vlastne ten povrch dosť zle. Mm-hmm. Príjazd to je od tej križovatky, teraz myslíme, Popred predajňu až teda ku škole, k tým stánkom tam a tak ďalej, hej? Čiže to je, a tiež sú, rozprávame sa o súvislom povrchu. Opraviť by sa mal takisto úsek cesty, ktorá je Bystrická popri skladom Coop, aj sídlu Coop jednota, a tam je príjazd vlastne ku garážam občanom. Mm-hmm, vzadu pri trati v podstate, aby sme... Presne tak. No, mal by sa vybudovať nový chodník poza tú novú bytovku smerom k cintorínu. Hej, to už je aj vysúťažené, takže to už by sa v dohľadnej dobe malo začať stavať. No a potom sú tam ešte také drobnosti, ktoré budeme opravovať jednak na Gremenici, pred Samaritánkou, na Hviezdoslavovej ulici. Pred domom Smutku je tiež naplánované, ale toto ešte zvážime, keďže by sa v tejto lokalite mali stavať garáže. Takže pravdepodobne sa táto cesta opraví až po výstavbe. Čiže pri jednom, aby sa teda... Uh-huh. Mňa zaujal tam ten chodník ku cintorínu. Rozprávame sa o tom kúsku od novej bytovky k cintorínu? Áno. Lebo viem, že sa volá, kedy plánovalo úplne ešte až úplne od tej križovatky, od pošty v podstate po tej strane. Nie, ten ešte nebude. Ten ešte nebude. Čiže od novej bytovky po cintorín. Áno. Ja neviem, koľko je to, 40 metrov možno? No, je to necelých 60 metrov, tak viac ako 50. Zhruba. Čiže toto všetko sa máte teda na pláne budovať tento rok? Áno, toto všetko nám zanechal pán primátor, že máme robiť a my teda musíme robiť, kým sa vráti. Pán primátor sa ale uzdravuje a dokopy nič ste nespravili ešte. No, tak kedy chcete? Veď... Za to sa usilujeme čo najskôr. No tak mám to tak chápať, že behom mesiaca dvoch toto všetko bude hotové? Minimálne sa začne. Neviem, či to bude hotové, predsa len je to dosť veľa toho. Hej, ale minimálne sa začne. Dobre, takže hovorme pre tých divákov, alebo aj pre tú diváčku, teda, že minimálne toto leto, čo sa týka toho, tej cesty, opravy tej cesty pred tými bytovkami pri cintoríne, by to malo byť. Hej, a ostatné v priebehu roka sa postupne bude budovať a opravovať. Určite.
chceli by sme vyzvať ešte, ak už teda, keď už mám tú možnosť, tak by som rada vyzvala občanov, aby potom boli ústretoví, keď sa tie cesty a chodníky budú opravovať, pretože máme také skúsenosti, že svojimi autami parkujú, áno, aj tam, kde by nemali a kde vlastne prekážajú. Takže aby nás to nezdržiavalo potom. Mm-hmm. No určite tak ako v minulosti, keď sa budovali nejaké parkoviska, tak ste dávali výzvy teda o to, určite aby si neparkovali dávať. V tom období, preparkovali tie autá na iné miesta, no. Aby teda... Čo sa týka automobilov, občanov, vidím najväčší problém, keď sa bude opravovať parkovisko pri viacúčelovom ihrisku športovom. Tam býva pomerne veľa aut, takže to bude asi problém potom, kde sa tie auta podejú. Potom by sme aj televíziu Panorama prosili, keby nám sprostredkovali vlastne pre občanov informáciu, že už tam chceme začať. Jasne. No dôležité z našej strany samozrejme nie je problém. Treba, aby tí občania počúvali rozhlas, teda mestský rozhlas, myslím. Áno. A hlavne dodržiavali to, čo tam tie výzvy, že teda v tých dňoch, aby tam neparkovali, aby teda nebrzdili tú áno. rekonštrukciu a nie len samozrejme tohoto parkoviska, ale aj iných tých povrchov, ciest a ulic, ktoré máte na pláne. To by sme takže, boli radi. Takže pre túto chvíľu. Spolupráci. Takže pre túto chvíľu ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem pekne.